Koncom 19. storočia bol postavený cez rieku Dunaj prvý železný most a to zmenilo celkový charakter tej oblasti. Na jednej strane bolo mesto Bratislava, tedy sa volalo Prešporok, na druhej strane bola Petržalka, z ktorej sa vďaka tomuto mostu stalo rekreačno-športové centrum. Vznikli tam pekné športoviská, konkrétne bolo tam až 8 futbalových ihrísk. Vymenujem to, zo začiatku bolo prvé ihrisko hneď vedľa, tedy už nazývaného Tyršovho parku, teda parku, ktorý bol postavený ešte za Márie Terézie. Tam bolo ihrisko, prvé ihrisko na Slovensku, ktoré patrilo maďarskému klubu PTE. Za Rakúsko-Uhorska mohlo byť len maďarské alebo nemecké. Mužstvo, áno, slovenské neexistovalo ešte, ale PTE bolo naozaj aj v rámci Uhorska elitné mužstvo, malo aj peknú tribúnu, všetko a ľudia mali to blízko k mostu aj do mesta, takže hojne chodili, pekné návštevy. Tedy pekná návšteva bola takých 4-5 tisíc ľudí, to už bola na ten čas, by sme povedali dnes 20-30 tisíc, áno, keď to porovnávam, teda ešte záujem. No a potom prišla železnica, železničný násyp, ktorý viedol trať cez most ďalej do Viedne a desi do Chorvátska a tak ďalej. A za tým mostom hneď bolo ihrisko prvého československého športového klubu Bratislava. Hej. To bolo prvé slovenské mužstvo. Hneď iba plotom bolo oddelené ihrisko židovských športovcov, tedy sa volalo Makabea SC. A malo naozaj veľmi dobré futbalové mužstvo, ktoré sa súčasnilo vtedajších najvyšších súťaží na Slovensku. A bolo tam aj niekoľko vynikajúcich futbalistov, ktorí sa samozrejme, keď sa chceli presadiť a úspešne pôsobiť nejakom inom mužstve, tak prechádzali. Pamätám sa, že bol tam brankár Berger, bol výborný, výborný útočník Löwenbein. Makabea hrala z PT, z Ligety, no, a čo je tie vaš, hej, tie vynikajúce maďarské kluby, čo tu v Bratislave boli. No tak tedy sa zaradili do tej súťaže. Potom išli do tej inej súťaže a tak už to, ten záujem upadal, už to nebolo také. A po vojne už to úplne zaniklo. Tak za vojnu nemohli, áno, a po vojne už prebralo celý ten objekt, pekný športový objekt, tribúna, kolkáreň nádherná, plavecký bazén a tak ďalej, hádzanárske ihrisko, spieracké také budovy tam boli, pre spieračov a zápasníkov. Všetko bolo v tom objekte Makabea, pretože oni naozaj športovali vo veľkom. A športovali tam predovšetkým Židia, to je samozrejme, lebo keď nebol Žid, tak vyšiel inde. Ano. Ale mali výkonnosť, konkrétne plavci boli senzačí, hoci trénovali na lidi vtedy, už po vojne už nie, už neboli. Po vojne už Makabea neexistovala. Hej. Ale pred vojnou bola naozaj ako jedno z najlepších športových telovýchovných jednot v Bratislave. Po Makabei potom bola cesta, ktorá viedla do Starého Hája a za tým Starým Hájom bolo ihrisko Ligety SC. Čiže 5 ihrisk v jednom rade. No a stadial aj potom tie kluby v Bratislave bolo veľmi veľa. Futbalových klubov, len 30 maďarských bolo napríklad, hej. Slovenské bolo jedno, alebo dve neskôršie, Slavia sa pridala, hej. Nemci boli, mali tiež nejakých 10 klubov, tak tie luky, tí talenty boli rozoberali do týchto klubov, áno, a tam sa niektorí tak veľmi dobre uplatili, že dokonca bol takzvaný národnostný kataster, na základe ktorého, keď niekto mal maďarskú národnosť, nesmiel prestúpiť do nemeckého alebo slovenského klubu. Keď mal nemeckú národnosť, nesmiel prestúpiť do Maďarska. Tak ďalej. Ale do Čech mohli. Pre Čechy to neplatilo. To platilo len pre Slovensko, lebo tam bolo tých národností takto pomerne veľa. Okolo každého futbalového ihriska vtedy boli tenisové dvorce. Dnes to je neuveriteľné. Ano, keď vám poviem, že okolo prvej ČSD-čka Bratislava bolo 9 tenisových dvorcov, tak neuveríte. Okolo Makabei boli 4, okolo PTE bolo 4, čiže v samotnej Petržalke ešte na všelijakých iných priestranstvách do Venna bolo 30 tenisových dvorcov. Hej. A my, Šarvanci, ktorí sme hrali futbal na lúkach a nemali sme samozrejme peniaze na lístok, tak sme museli
uprosiť vždy niekoho, aby nás zobrali ako svojich synov. Boli sme bosí, v trenírkach špinavých, nejaké trička, aj to sme nemali. A ten pán prišiel k klobúku cilindri a elegantnú paličku, a no, on tam prišiel ako na rekreáciu, na ten zápas. Hej. A teraz my sme tam išli a prosili, zoberte nás donútor, keď poviete, že som ja váš syn, tak ma pustia. Tak, ale bohužiaľ sa to nedarilo veľmi. A podarilo sa mi dostať na zápas až v roku 1936, niekedy v júni, keď bol posledný ligový zápas, prvá ČSSR Bratislava, Sparta Praha. Čakala sa obrovská návšteva, 10 tisíc divákov, čo teda bolo nepredstaviteľné. Sparta a Slavia mala 10 tisíc divákov. Už to neboli len českí hráči, lebo prvé mužstvo, prvé ČSSR Bratislava, tvorili českí hráči. To boli všetko vojaci posádok bratislavských. No a medzi nimi samozrejme boli niektorí vynikajúci futbalisti, Strečkovci, Blažekovci a tak ďalej. Čiže to mužstvo bolo jedného jediného Slováka tam mali. No ale potom prišiel sem do Bratislavy, aj tréneri boli zahraniční, z Viedne a tak ďalej, profesionálni tréneri. Až prišiel do Bratislavy Štefan Priboj, ktorý bol vynikajúcim futbalistom, dokonca reprezentantom Maďarska, ale bol synom slovenských rodičov a samozrejme túžil dostať sa do Československa a do Bratislavy. Tak on prevzal tedy mužstvo prvého ČSSR Bratislava po tých Nemcoch a Maďarov, ktorí tu boli ako tréneri. A on sa rozhodol urobiť proste čisto slovenské mužstvo, pretože českí futbalisti, ak boli dobrí, už ich ťahali do Čech, áno, alebo skončili s futbalom, lebo už mali okolo 30 rokov, tak už neboli takí dobrí. Takže on chodil so svojím mužstvom po Slovensku a takým spôsobom vždy niekde videl nejakého dobrého futbalistu, tak ho angažoval do Bratislavy, tak na, už v tom 35. roku už tam boli len dvaja profesionáli, ktorí boli, jeden bol Nemec, Schorsch, a druhý bol Maďar, Klöcel, mal nemecké meno, Klöcel sa volal, a maďarské meno mal Kardoš, ale 41. rangu, ale futbalista perfektný a sa veľmi zaslúžil o to, že prvá Česká Bratislava sa prebojovala do najvyššej súťaže. Bola taká situácia, že najpopulárnejšia súťaž vtedy bola stredoeurópsky pohár, ktorý môžeme porovnávať dnes s pohárom majstrom, čiže Lígu majstrov alebo Európsku ligu. To bola teda na takej úrovni, 20-30 tisíc divákov bolo na zápase. To boli najlepšie mužstva Bratislavy, tohto Maďarska, z Budapešti, hej, štyri najlepšie rakúske, hej, nejaký dvaja juhoslovanský, nejaký jeden rumunský a tak ďalej. A Eška Bratislava sa tam nevedel prebojovať, lebo vždycky mal smolu. Keď sa umiestil na mieste, lebo prví štyria išli, povedzme, áno, tak prví štyria z hodov okolností boli české kluby a Eška Bratislava bol piatý, tak nepostupil. O rok si to zlepšil, áno, už boli, mohli postupiť. Najprv bolo 3, tak skončil na 4, a potom bolo možné 4 postupiť a skončil na 5. Čiže do tej najvyššej medzinárodnej súťaže sa Eška Bratislava vtedy neprebojoval.